Hoci nežijem v Petržalke, každý deň sem vozím deti, ktoré tu chodia do školy. A to, čo sa mi na Petržalke a na Petržalčanov veľmi páči, je, že sú aktívni, že nie sú ľahostajní voči tomu, čo sa deje okolo nich, že bojujú za svoje práva, či už to bolo proti výstavbe megakasína alebo proti ďalším nezmyselným výstavbám. A preto budem rada, keď prídu k voľbám, keď prídete k voľbám a zúčastnite sa na rozhodnutí, ako bude vyzerať Slovensko v ďalších 4 rokoch. Po tom, čo sa nám podarilo zastaviť výstavbu megakasína v Petržalke, sme sa rozhodli bojovať aj proti výherným automatom, ktoré sú roztrúsené po rôznych krčmách a pohostinstvách a obchodných domoch. A som veľmi rada, že po dlhoročnom úsilí sa mi podarilo aj spolu s ďalšími kolegami presadiť takúto novelu, ktorá umožňuje, aby konkrétne obce sa rozhodli, či chcú alebo nechcú na svojom území výherné automaty. A som rada, že dnes už desiatky takýchto obcí povedali nie hazardu, čo v konečnom dôsledku pomôže nielen tým obyvateľom, ktorí tam žijú v tých lokalitách, ale aj celej spoločnosti. Prečo je zvoliť KDH? Ja si myslím, že žiadna strana nemá nejaký monopol na svetcov, na cnosť. V každej strane sú aj tí, ktorí vykonávajú tú politiku pre spoločné blaho a sú tam aj takí, ktorí sú tam z nejakých zištných dôvodov, či už mocenských alebo finančných. Ale ja som presvedčená, že v KDH takýchto ľudí, ktorí by chceli pracovať len vo svoj prospech alebo prospech svojich blízkych, je minimum. Aj keď v minulosti boli nejaké kauzy, dokázali sme ich riešiť. A vo všeobecnosti si myslím, že ľudia, ktorí majú slabosť na peniaze a na moc, by nemali ísť do politiky, lebo tých pokušení je strašne veľa. A ja si myslím, že KDH je strana, ktorá jednak má najviac čestných ľudí a naozaj chce slúžiť v prospech všetkých ľudí. Takže pozývam vás všetkých voliť KDH.